No, je to tu. Posledné 4 kúsky, či koľko. Nebolo to až také hrozné. Tých 22 tisíc alebo koľko. Istožáre. Pomohlo dosť. Zdá sa to, ale... A extra tip. V offline režime. Na týto stožáre. Tam to padá o mnoho lepší. A najlepší máš aj, že jednoducho iba týto 400 žáre, že dalej ani nechodziť, keď to nepadne, kašľa na to. A dobre je aj výpad konzolu, západ konzolu a vypnúť to internetové pripojenie. Potom si to padá oveľa vác, zdiš nedaj ďalší. Akože chodíme jen tam ďalej, tam je dokúpiť devat, tu mám 4 a tam 5, to rýchlo prebehnem, ale to je zbytečné. No, 4 kúsky, necelé. Víš, že nemôžeš dať toto online. Mám vypaté internetové pripojenie, vtedy to... Fakt padá o mnoho lepší. Len keď to nepadá, tak normálne vypneš konzolu, zapneš. Znova akože v tom offline režime a ono si to jakoby načítalo, ty kokos. A zrazu to tam padá skoro každý run. A to je akože na dva rany máš pomaly minútu navyše. Teoreticky. Bežne to spravíš za minútku, keď toto prebehneš. Akože hen tam by si to spravil za 40 sekúnd. Tak ale, tuto si aspoň tieto stožáriky pobereš, není jebať na to. Ale, keď máš manu a to preletíš, pičíš, to máš hned teoreticky, tu máš dva a vidíš, že je tu. Ale keby nebol, pičíš ďalej, tuto oživíš aj seba, aj ich, zem tu onu. Tu je ďalší, vidíš ďalší, ty kokos. Tuto padá neskutočné, akože. A keby to takto nepadalo, to chvílečku jedna hra, že nejdem ďalej, že kašlem na to, tak zas to tam začne padať. Takže hore som zabudol jeden, s vozím vrchom. Kde je, to je. Jen tam je ešte aj ona, tuto sa napijem, keď nemám. A tuto sú ďalšie dva. A toto som akože robíval, víš, ale zbytečné. Ale bol tam aj na konci niekedy, víš, a bolo 20 tisíc, daj som preskočil. Doplnil. A zlikvidoval. Zabudol som zebrané. Nemusíš dávať aj bacha, akože niekedy tá oni omráča, že vráci. Easy. Nebolo to až také hrozné. Robím ti hovno, dobre, ďalej stáť, nebere ti to toľko života. Nič, čo som mu zabudol dať život.